Dobrý deň prajem, vítam vás na našom prvom webinári. Trošku sme to oddialili, lebo sa nám ešte nejakí ľudia na poslednú chvíľu prihlasovali, tak nech sa stihnú lognúť. Ja sa priznám, toto je môj úplne prvý webinár v živote, tak dúfam, že to bude v poriadku. Prihlasilo sa nám viac než 150 ľudí a vlastne už aj neviem koľko, lebo ešte sa dohlasovali ľudia na poslednú chvíľu. Máme tu ľudí z verejného sektora, zo súkromného sektora, z finančného sektora, ale máme tu aj nejaké konkurenčné spoločnosti, tak dúfam, že budeme inšpiráciou. Bolo trošku ťažké zladiť ten scope tohto webinára tak, aby vyhovoval všetkým, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme nejakým spôsobom takouto strednou cestou, takže dúfam, že to bude prínosné. Poďme sa teda pozrieť na ten náš elektronický podpis, ako ho teda vnímame a čo vlastne okolo toho môžeme povedať. Keď sa pozrieme na elektronický podpis, na začiatku je dobre si definovať pojmy, čo je elektronický podpis, čo je digitálny podpis. Elektronický podpis je právny pojem, ktorý je definovaný podľa nariadenia eIDAS, ktoré nám hovorí o jednotnej elektronickej komunikácii v rámci elektronických podpisov na vnútornom trhu Európskej únie. Pričom digitálny podpis je matematický a kryptografický koncept, ktorý sa široko používa na poskytovanie konkrétnych a praktických príkladov elektronického podpisu. Definícia je uvedená v normách a podobne. Jedná sa o to, že elektronický podpis podľa eIDASu môže byť aj napríklad podpis maily, ak sa bavíme o jednoduchom elektronickom podpise, a vlastne celkovo ako tak eIDAS rieši všetky typy podpisov a celú túto agendu, pričom digitálny podpis je naozaj technická vec, ktorá sa pri týchto podpisoch akože využíva. Začal by som tak, že ako funguje taký elektronický certifikát. Ak chcem mať certifikát, tak požiadam nejakú certifikačnú autoritu o certifikát, ktorá mi ho vydá. Získam certifikát, ktorý má dve časti. Jedna je privátna časť a jedna je verejná časť. Tá privátna časť obsahuje privátny kľúč. Tento kľúč slúži na šifrovanie a ten verejný kľúč slúži na dešifrovanie. Privátny kľúč tým, že je chránený, on vie jediný šifrovať a public kľúč, ktorý je verejný, ten vie dešifrovať. Ak sa pozrieme na tú operáciu, tak tým, že si chránim ten privátny kľúč, tak to je práve ten moment, kedy viem podpísať a nikto iný nevie podpísať, pretože ten privátny kľúč má vyslovene len ja. Pričom tú verejnú časť distribuujem s tými dokumentmi, aby každý vedel, že dobre, tuto mám nejaký public kľúč, vďaka ktorému to viem dešifrovať a overiť si, a tiež aby vedel nejaké meta údaje okolo toho, že kto je ten, kto drží ten certifikát, kto je autorita, ktorá ho vydala a podobne. Prečo využívame nejaké certifikačné autority? Je to kvôli dôvere. Aby sme mohli tomto certifikám dôverovať, potrebujeme nejakú inštitúciu, ktorá je nestranná od tohto procesu, ktorá vydala certifikát a poskytuje nejaké služby, ako je OCSP a CRL, kde OCSP je Online Certificate Service Protocol a CRL je Certificate Revocation List, kde vlastne si môže ten používateľ pri overovaní podpisu overiť aj, že či ten certifikát je stále platný, či je k dispozícii, či nebol niekde ukradnutý alebo sfalšovaný alebo niečo podobné. Čiže viem sa dopýtať k tej certifikačnej autorite online v rámci bežných toolov ako Acrobat Reader a podobne, že čo to je za podpis, čo to je za certifikát, kto to podpisoval, a viem s tým spôsobom zvalidovať tú pravosť tých informácií. Ako funguje samotný podpis? Osoba, ktorá podpisuje dokument, ak si zoberieme, má nejaké dáta. Tieto dáta môžeme si predstaviť ako PDF dokument a ten PDF dokument je zložený z nejakých znakov a všetkých vlastne údajov okolo toho. Aby som podpísal dokument, a nepodpisujem samotný dokument ako taký, ale použijem tzv. Hashovací algoritmus, aby som, predstavím si taký nejaký matematický vzorec, prepočítal do nejakej menšej formy ten dokument a vedel, že ak sa dokument nezmení, vždycky bude mať tento istý hash toho dokumentu. Môžeme si to predstaviť ako nejaký otlačok. Následne, keď chcem podpisovať, využijem privátny kľúč, ktorý mám v dispozícii len ja, a podpíšem ten hash. Tento hash spolu aj s verejnou časťou certifikátu, grafickým podpisom a ďalšími údajmi vložím do metadát toho dokumentu, čiže vznikne mi nejaký PADES formát v tomto prípade, ktorý obsahuje dokument, šifrovaný hash, metadata. Takto môžem distribuovať ten dokument protistranám alebo stranám, ktoré si chcú overiť tento podpis na ten účel, ktorý potrebujú. Keď ten dokument príde k tej osobe, ktorá si ho chce overiť, nazvime ho verifier, tak si otvorí ten dokument, zobere si hash toho dokumentu, aby vedel, že čo má s čím porovnať. Ten zašifrovaný hash verejným kľúčom dešifruje a proste veľmi jednoducho porovná dva hashe, hash originálneho dokumentu a hash dešifrovaného, teda ten dešifrovaný hash, ktorý je akože podpis.
Ak sedia, znamená to, že do toho dokumentu nebola dopísaná ani čiarka, ani sa nič nemohlo zmeniť. To znamená, toto mi garantuje, že v čase od toho podpísania ten dokument nebol nejakým spôsobom zmenený. Toto je základná logika podpisovania ako takého. Samozrejme, pri tom overení, keď už to overuje, tak sa overuje na certifikačnú autoritu, že či je to validný podpis, že či sa niečo nezmenilo, či nie je revokovaný, kontrolujú sa časové pečiatky a skrátka validuje sa, že či je dokument plne validný v rámci toho podpisu. Toto je úplný základ toho, ako sa podpisuje a ako by som mohol opísať podpis ako taký. Elektronický podpis nie je na Slovensku ničím novým. V histórii si ho pamätáme ako ZEP, zaručený elektronický podpis, ktorý tu bol pred zavedením eIDASu. V rámci toho obdobia to fungovalo, pamätám si všetci, keď začínalo to Slovensko SK a podpisovanie tými občianskými preukazmi, že síce to malo ten prínos, ale človek tomu potreboval ešte vyštudovať vysokú školu z oblasti aplikovanej informatiky, aby to vedel nejak efektívne použiť. A mali sme vlastný formát. Európska únia sa rozhodla, že tieto veci zjednotí, čiže vznikol eIDAS. ZEP ako taký zaručený elektronický podpis bol nahradený kvalifikovaným elektronickým podpisom. To znamená, že zaručený elektronický podpis sa posunul do kategórie nižšie, čiže zdokonalený elektronický podpis. S rôznymi dokumentmi v formáte ZEP sa ešte vieme stále stretnúť, pretože niektoré inštitúcie práve hlavne z historických dôvodov disponujú ešte ZEPovými formátmi, ale viac menej sa to používa iba v verejnej správe. Momentálne všetky dokumenty, ktoré vznikajú, ale sa podpisujú kvalifikovaným elektronickým podpisom vo vzťahu k štátu a samozrejme nižšími úrovňami, ak to umožňuje business case v rámci súkromného sektora. Čiže aby sme si jasne povedali, ZEP ako taký je zaručený elektronický podpis, ktorý je starý formát pred eIDASom, ktorý je dneska na úrovni zdokonaleného elektronického podpisu, čiže ADESu, ZEP rovná sa ADES v dnešnej dobe, a bol nahradený KEPom alebo QESom, čiže Qualified Electronic Signature, ktorý sa dneska používa ako najvyššia úroveň elektronického podpisu. Ak by sme si toho mohli povedať viacej, teda ideme si toho povedať viacej, o úrovniach elektronického podpisu, ja naschvál začnem od tej najvyššej úrovni a budem za každým trošku zľahčovať, aby sme si povedali, že tie najťažšie podmienky a potom budeme za každým sledovať tie zníženia tej dôvernosti alebo zníženia tej úrovne toho podpisu a tie benefity, ktoré nám to vie priniesť. Čiže ako prvé sa pozrie na ten kvalifikovaný elektronický podpis, čiže najvyššia úroveň toho elektronického podpisu, aká je. Dá sa považovať za ekvivalent notársky overeného podpisu, zdokonalený elektronický podpis. My sme naschvál tieto úrovne pomenovali trošičku inak, aby bolo jasné pre našich zákazníkov a partnerov, že čo je čo. Zdokonalený elektronický podpis, v tomto ponímaní je zdokonalený elektronický podpis s kvalifikovaným štatútom, čiže je to o jednu úroveň nižšia. Je to o jednu úroveň nižšia ako kvalifikovaný elektronický podpis. Elektronický podpis je zdokonalený elektronický podpis bez kvalifikovaného štatútu, čiže zase o jednu úroveň nižšiu. A všetky tie ostatné podpisy, ktoré nespadajú do týchto kategórií, im hovoríme jednoduchý elektronický podpis. V rámci našich riešení používame digitálny elektronický podpis, pretože chceme použiť niečo viacej ako napríklad sken obrázku a nejakým spôsobom to zapečatiť. Jednoduchý elektronický podpis, aby sme rozumeli, už som to spomenul, rieši všetky rôzne druhy podpisov, aké môžu v rámci bežného obchodného styku vznikať. To znamená, ak napríklad posielam e-mail s objednávkou a mám tam podpis v tom e-maili, aj toto je považené za jednoduchý elektronický podpis. Je to tiež platné v rámci bežného obchodného styku. Je len otázka, ako si tá spoločnosť chce nastaviť svoje pravidlá a podmienky, aby si bola 100% istá, že v rámci toho bežného obchodného styku vie komunikovať dostatočne dôverne na to, aby nedochádzalo k nejakým právnym neistotám. Kto je vlastne poskytovateľ dôverných služieb? Na to, aby sme vedeli vyhotoviť certifikát kvalifikovaný, tak potrebujeme poskytovateľa dôveryhodných služieb, ktorý je zapísaný v EU Trusted liste. Tieto spoločnosti sú pravidelne auditované, podliehajú NBU, majú najvyššie bezpečnostné normy, musia používať certifikovaný hardware a podobne. Tiež musia vysokým spôsobom overovať jednotlivé tie osoby, ktorým chcú vydať ten certifikát. No a teda sú zapísané v Európskom registri poskytovateľov dôverných služieb a poskytujú tieto služby v rámci centrálneho systému alebo centrálnej normy v rámci overenia certifikátov, čiže ten certifikát je zapísaný v EU Trusted liste.
Pre tie nižšie úrovne elektronických podpisov nie je nutné, aby ten poskytovateľ, ktorý poskytuje, bol poskytovateľom dôverných služieb. Samozrejme, keď mám poskytovateľ dôverných služieb, mám z toho tie benefity, že viem, aké riešenia používa, že naozaj v tom odborný a tie certifikáty, ktoré nejakým spôsobom vydáva, tak majú tiež zelenú fajku a podobne. Čiže má to tiež svoje benefity aj pre tie nižšie úrovne využívať poskytovateľ dôverných služieb, nakoľko pri tých nižších úrovniach tiež prechádza nejaké dokazovanie a tá implementácia je podstatná, ako sa realizuje. Ešte predtým, ako začnem hovoriť konkrétne o jednotlivých úrovniach, aby sme to potom už nemuseli nejak miešať, tak by som rád vysvetlil, že čo je elektronický podpis a elektronická pečať. V princípe je to veľmi podobné. Elektronický podpis sa vydáva fyzickým osobám. Fyzické osoby podpisujú certifikátom, ktorí majú vydané na svoje meno, sú jednoznačne stotožnení a elektronická pečať je pre právnické osoby, ktoré podpisujú názvom svojej spoločnosti. V tom certifikáte samozrejme môžu byť udané aj ďalšie informácie ako meno, priezvisko, organizačná jednotka, ale jedná sa o to, že to je certifikát, ktorý je vydaný spoločnosti, čiže overujeme spoločnosť na základe štatutárov a výpisu napríklad z obchodného registra. Máme na Slovensku ešte jednu takú špecialitu, ktorá hovorí o mandátnych certifikátoch. To by som chcel upozorniť, že veľmi často sa stáva, že mandátne certifikáty si zamieňajú ľudia s ako keby štatutármi spoločnosti. Mandátny certifikát neslúži vyslovene na to, že súkromná spoločnosť si robí mandátny certifikát pre štatútára, ale slúži pre náš verejný sektor, kde máme rôzne OVM, orgány verejnej moci, ktoré majú svojich mandatárov. Tento mandatár má mandát na vykonávanie činnosti pre ten orgán verejnej moci a jemu sa vydáva certifikát. Tento certifikát je certifikát pre elektronický podpis s tým, že v profile certifikátu má uvedený mandát. Mandát tam musí mať uvedený podľa zverejneného číselníka, ktoré vydal štát, v ktorom je jasne povedané, ktoré číslo mandátu je čo. To znamená, že či je to predseda vlády, či je to starosta, či je to námestník, alebo o aký mandát sa jedná. Toto je špecialitka, ktorú vlastne v inej krajine EÚ zatiaľ nenájdete, aspoň ja o tom neviem. Je to špecifickosť týchto certifikátov pre Slovenskú republiku. Poďme sa teda pozrieť na ten kvalifikovaný elektronický podpis. Ako rozpoznáme vlastne, že ten kvalifikovaný elektronický podpis je kvalifikovaný? My keď máme dokument podpísaný a otvoríme sa napríklad v Acrobat Readery, vidíme tam pekne zelenú fajku, vidíme tam meno, priezvisko. Ale na to, aby som vedel, že naozaj je ten kvalifikovaný certifikát kvalifikovaný a že spĺňa všetky normy a nie je to napríklad Adobe certifikačná autorita alebo nejaká americká certifikačná autorita, ktorá mi aj tak v tom Acrobate svieti na zeleno, pretože tie dokumenty by som nemohol použiť vo vzťahu v komunikácii so štátom, respektíve mohli by mi to vrátiť a tie úkony, ktoré chcem vykonať, by mohli byť zamietnuté. Je potrebné si otvoriť detail certifikátu a v tom certifikáte z technického pohľadu je vidieť, že ten certifikát má, tam jak vidíte momentálne na tej obrazovke, ten modrý zámoček s vajočkou, tak tam je napísané, že jedná sa o certifikát, ktorý má kvalifikovaný štatút, čiže je kvalifikovaný podľa nariadenia eIDAS a v nižšej úrovni vidíte, že tento certifikát, respektíve privátny kľúč tohto certifikátu je uložený na QSCD zariadení. To znamená, že podlieha vysokej bezpečnosti a to zariadenie, na ktorom je uložený, je certifikované. Okrem týchto technologických aspektov sú ďalšie pravidlá, ktoré môžeme používať, ale teda musíme používať pri vydávaní tých certifikátov. To znamená, osobu musíme vysoko, dôverne, dôveryhodne overiť. To znamená, že musíme sa s ňou stretnúť, overiť doklady, minimálne 2 a podobne. A taktiež môžeme využiť ešte druhý prostriedok, ak má iný kvalifikovaný prostriedok, čiže mám občiansky preukaz, ale chcem mať ďalší certifikát napríklad pre remote signing, alebo chcem mať nejaký certifikát, ktorý využívam v nejakom riešení, tak môžem využiť to, že podpíšem tú žiadosť tým certifikátom, ktorý je na občianskom preukaze, čiže iným kvalifikovaným prostriedkom. Veľmi podstatné pri kvalifikovanom elektronickom podpise je to, že môžem ho používať na transakcie bez finančného limitu, to znamená, je vhodný na prepis domu, firmy, čohokoľvek. S tým, že môžem si v rámci toho certifikátu, tým, že si môžem zabezpečiť aj viacero, nastaviť parameter QC limit, čiže môžem si v tom certifikáte uviesť aj pre aké finančné limity je tento certifikát určený. To znamená, poviem si, že OK, mám občiansky preukaz, ktorým nechcem podpisovať z nejakého dôvodu.
vydám si certifikát, kde mám uvedené napríklad číslo občianskeho preukazu, nastane si limit na 200 000 eur. Keď podpíšem dokument, ktorý má vyššiu hodnotu ako 200 000 eur, tento dokument nemusí byť považovaný za podpísaný platne. Ak sa pozrieme ešte na kvalifikovaný elektronický podpis, veľmi podstatné je, že kvalifikovaný elektronický podpis nemôže byť na súde odmietnutý ako dôkaz, ak je vybavený kvalifikovanou časovou pečatkou. To nám zabezpečuje tú najvyššiu právnu istotu v rámci podpisovania elektronických dokumentov. QSCD zariadenia. QSCD zariadenia to sú zariadenia, ktorým môže byť uložený privátny kľúč v prípade kvalifikovaného elektronického podpisu. Asi najznámejším QSCD zariadením je občiansky preukaz. Tento konkrétne je ešte QSCD zariadenie, lebo to bol ten posledný, ktorý sa vydával ako certifikovaný. Následne tie nové už vyzerajú teda s tým novým dizajnom, hoď teda mám ešte ten starý. Okrem toho poznáme klasické kartičky, ktoré si môžeme zakúpiť. Veľmi často si ich zakupujú mandatári, ktorí potrebujú mandátny certifikát na ňom, alebo niekto to skrátka má rád ešte tento štýl kartičiek. Okrem týchto kartičiek, ktoré používajú takúto čítačku alebo integrovanú čítačku v rámci počítača, je možné zakúpiť aj kartičku, ktorá obsahuje ten SIM kartový výrez a môže sa používať ako takouto čítačkou, ako jednoduchý USB kľúč. Ale tiež okrem toho je možné využívať aj takéto USB tokeny, ktorý vyzerá ako USB kľúč, ktorý funguje tiež ako taká karta, ktorá je zasunutá v počítači, ale nepotrebujem žiadnu čítačku, jednoducho to zasunem do USBčka a fungujem vyslovene s týmto zariadením. Ešte okrem týchto zariadení existujú takéto HSM karty, tie sú pomerne dosť drahé. Toto je karta, ktorá sa zasúva do servera. Ona stojí takáto kartička 7 000 eur približne a ona slúži na to, že tu môžem mať uložené tie kvalifikované certifikáty a môžem s nimi napríklad vykonávať server signing alebo môžem ich integrovať do nejakých automatizovaných riešení. V rámci tých server signingových riešení môžem ešte používať aj certifikované zariadenie, ako je takáto maličká kalkulačka, ktorá mi zabezpečuje to, že keď potrebujem druhý faktor overenia, nepotrebujem nič pripájať do počítača. To znamená, že ak nemám pokročil nejaký telefón alebo podobne, môžem využiť takéto hardwareové zariadenie, ktoré nemusím pripojiť, zadám tam request, dá mi to response, zadám do systému, mám to ako druhý faktor. Taktiež v rámci certifikovaných riešení, ak mám certifikované HSM a mám remote signing, môžem využívať mobilnú aplikáciu pre podpisovanie ako druhý faktor. V tom prípade mám mobilnú aplikáciu, ona slúži ako druhý faktor, ale samozrejme musí to zariadenie, na ktorom je táto mobilná aplikácia pre kvalifikovaný elektronický podpis, splňa nejaké bezpečnostné požiadavky. Momentálne je to bezpečné úložisko, ktoré sa dá napríklad do iPhone 12 a vyššie. Čiže väčšina ľudí, ktorí majú iPhone, už tieto iPhony majú, čiže môžu to použiť, ale sú aj používatelia, ktorí jednoducho sú ešte stará škola, nemajú nejaké pokročilé telefóny, sú používatelia, ktorí majú tlačítkové telefóny a pre nich je práve vhodné takéto riešenie, ktoré je veľmi jednoduché na použitie. Poďme si povedať niečo o nižších úrovniach elektronického podpisu. Zdokonalený elektronický podpis, v našom prípade je to zdokonalený elektronický podpis s kvalifikovaným štatútom, je o jednu úroveň nižší podpis ako podpis kvalifikovaný. Tento podpis je vhodný pre finančné transakcie na 10 000 až 100 000 eur, podpis leasingové zmluvy, kúpnej zmluvy na vozidlo, business to business alebo business to customer, rôzne záležitosti, ktoré potrebujem riešiť. Ako takýto podpis rozpoznám? Mám podpísaný dokument, ktorý sú napríklad v Acrobate, ako sme už hovorili. Na prvý pohľad vyzerá úplne rovnako ako kvalifikovaný, tým, že tam má zelenú fajku. Keď si však otvorím Certificate Details, tak vidím, že už mu chýba informácia pod tým modrým zámočkom s fajočkou, že tento certifikát nie je uložený na QSCD zariadení. On aj môže byť uložený na QSCD zariadení, ale nebude sa to tam písať v prípade, ak nedošlo k pokročilému overeniu. To znamená, že je tu rozdiel aj v tom procese, ako vydávame tie certifikáty. Druhý faktor už nemusí byť certifikovaná napríklad mobilná aplikácia, nemusí byť token, môžu byť iné prostriedky využité na druhý faktor overenia používateľa a v rámci toho overenia používateľa môžem používať rôzne veci, ako je biometrické overenie alebo telefonát a podobne. Nemusíme už vyslovene sa stretnúť s tým človekom alebo vystaviť ten certifikát na základe iného kvalifikovaného prostriedku. Mám skrátka väčšiu benevolenciu v rámci toho použitia. Aký je rozdiel medzi tými certifikátmi, toto je dôležité si povedať. Pričom kvalifikovaný elektronický podpis nemôže byť odmietnutý ako dôkaz, zdokonalený elektronický podpis sa skúma.
Zdokonalený elektronický podpis kvalifikovaným štatútom je na úrovni rukou podpísaného podpisu, pričom tento podpis funguje na súde rovnakým spôsobom ako podpis rukou. To znamená, že v prípade, ak sa podpíšem rukou a niekto mi rozporuje ten podpis, tak samozrejme príde písmoznalec a skúma sa ten podpis, či ho naozaj vyhotovila tá osoba, že či to je pravý podpis. Rovnako to funguje pri zdokonalnom elektronickom podpise, čiže tu sa rieši, kto vydal certifikát, kde bol certifikát uložený, kto k nemu mal prístup, či mal naozaj výhradný prístup len ten používateľ, ktorý ním podpisuje, a rieši sa vlastne celý ten proces, čiže príde znalec z oblasti informačných technológií a jednoducho overí toto riešenie. Ak mám certifikát vydaný v remote signingu ako SaaSovú službu v rovnakých zariadeniach ako kvalifikovaný elektronický podpis, mám jasne preukázané, komu som ho vydal, mám jasne preukázané, že nemohol to nikto iný podpísať, tým, že to mám v tom istom riešení technologickom ako kvalifikovaný, prakticky neexistuje možnosť, kde by to mohli nejakým spôsobom odmietnúť. Samozrejme, nie je to kvalifikovaný elektronický podpis, čiže môžu odmietnúť, musí to riešiť ten znalec. Záleží od tej implementácii, lebo tieto riešenia môžu byť aj on-premise, môžeme využiť aj rôzne iné technológie, nemusí tam byť vyslovene nejaká HSM karta alebo HSM server. Môže sa použiť napríklad cloud, môže to byť iné bezpečné úložisko, ktoré nie je vyslovene CC, čiže Common Criteria. Tuto je, skočil som na druhú stranu, pardon. Tuto už hovoríme teda o tom našom elektronickom podpise, ktorý je zdokonaleným elektronickým podpisom bez kvalifikovaného štatútu. Znovu, je vhodný pre finančné hodnoty na 1000 až 10 000 eur. Ak sa pozrieme na ten certifikát, zase v Acrobat Readeri ho vidíme v prvom momente rovnako ako ten kvalifikovaný, čiže je dobre si pozrieť ten certificate details a naozaj si pozrieť, že ako je vyhotovený. Tu môžeme vidieť, že už nemá tu ten modrý zámoček a nemá informácie o tom kvalifikovanom štatúte. Výhoda tohto je, že je to o jednu úroveň nižšie ako zdokonalený elektronický podpis kvalifikovaným štatútom, ale môžeme využívať nejaké ľahšie spôsoby overenia. Toto je vhodné na nízke transakcie, teda 1000 až 10 000 zakúpenie poistenia, poistne zmluvy o nejakých malých skládkach, registrácie na nejaké hazardné hry a podobne, aby som mal nejakým spôsobom takýto certifikát zabezpečený v organizácii. Potom máme ten jednoduchý digitálny elektronický podpis. Ako som povedal, tých riešení je viacero, ktoré sa používajú. Za tento jednoduchý podpis sa môže používať viac menej čokoľvek, čo nahrádza podpis ako taký. V rámci bežne dostupných riešení sa to realizuje tak, že mám certifikát, ktorý nie je stotožnený s osobou. V rámci napríklad našej SaaSovej služby pridáme nejakú podpisovú stranu, kde ten človek, ktorý chcel vykonať nejakým spôsobom podpis, je stotožnený, že je tam jeho meno, priezvisko, e-mailová adresa, je overené telefónne číslo, je tam IP adresa, z ktorej sa pripojil. Toto podpíšeme. Pri týchto riešeniach sa môže použiť napríklad, aj keď je to on-premisové riešenie, podpisový tablet alebo iná podpisová technológia, ktorá nám zabezpečí biometriu, ktorú si môžeme uchovať pre neskoršie dokazovanie, že áno, toto som chcel podpísať, alebo teda ten používateľ chcel podpísať. Samozrejme s tým, že rovnako je to dokazovanie na tom súde, je potrebné mať nejakým spôsobom zabezpečenú tú právnu istotu a je vhodný na naozaj nízke finančné limity, desiatky až stovky eur, typ zmena paušálu, zmena TV balíku alebo jednoduché overenie osoby na nejakej pobočke, kde chcem, aby sa mi podpísal biometrickým tabletom, kde viac menej to slúži na overenie aj tej osoby, ktorá s ním vykonáva nejakú operáciu, že je to on, čiže porovnám si biometriu, ktorú už mám u neho uloženú ako podpisový vzor a následne teda zapečatím celú túto operáciu síce iným certifikátom, ale priložím tie nejaké doplňujúce informácie, ktoré si zozbieram. Dobre. V rámci kvalifikovaného podpisovania alebo podpisovania všeobecne, a to platí aj pre ostatné úrovne, je dôležitá časová pečiatka. My keď podpisujeme bez ohľadu na to, či to je SaaSová služba, serverové, na počítači, na kartičke, kdekoľvek, tak bez toho, aby sme použili kvalifikovanú časovú pečiatku, sa používa čas, ktorý je na tom serveri alebo na tom zariadení, kde sa realizuje ten podpis, čiže napríklad počítač, ak by som podpisoval občianskym preukazom alebo kartičkou. Tento čas samozrejme nie je dôveryhodný, pretože my si môžeme tie časy na tých serveroch a počítačoch meniť. Čiže ak by nastala nejaká situácia, že dobre, podpísal som zmluvu, síce viem, že zmluva nebola zmenená, pretože digitálny podpis mi toto zabezpečuje, tak stále nie je jasné, že kedy to bolo podpísané, pretože tomu času, ktorý je v tom podpise, nemusím dôverovať.
Na toto slúžia poskytovatelia dôverných služieb, ktorí poskytujú kvalifikované časové pečiatky. Ono sa jedná o podpísaný čas, ktorý sa vkladá k tomu podpisu a celé sa to zapečaťuje a jedná sa o to, že ten čas, ktorý poskytuje ten dôverný poskytovateľ, je kvalifikovaný, čiže je dôveryhodný. Vtedy nie je rozpor v tom, kedy bol dokument podpísaný. Tu je dôležité uvedomiť, že kedy to potrebujeme vlastne. Ak vystavujeme faktúry zo systému a chceme ich len posielať našim partnerom a je to len o tom, aby som zabezpečil, že náš partner si nebude myslieť, že to je phishingový útok a môže tomu dôverovať, že áno, toto je podpísaná faktúra, tak tam pre mňa nie je ani taká dôležitá tá časová pečiatka, tam je dôležitý ten certifikát a tie údaje o tom, že áno, tento certifikát je vydaný nejakou dôveryhodnou autoritou a je to tá osoba, alebo teda tá firma, ktorá mi posiela túto faktúru, ale nezaujíma až tak čas. Čiže môžem šetriť na tých nákladoch na tie časové pečiatky, ktoré sú síce centové záležitosti, ale pri 100 000 faktúr to už je nejaký peniaz, ktorý je potrebné zvážiť. Ak by sme ale robili napríklad revíznu správu na kotol alebo na nejaké tieto zariadenia na komín a tak samozrejme pri poistnej udalosti, keby mi vyhorel dom a podobne, tak už poisťovňu zaujíma, kedy ten dokument bol podpísaný, aby si bola naozaj istá, že tá revízna správa bola vyhotovená v čase pred tou udalosťou, ku ktorej si niekto napríklad uplatňuje teda tú poistnú udalosť. Čiže vtedy potrebujem ten kvalifikovaný čas. No a teraz ešte je tu taká, než prejdem do tej praktické veci, tuto som si zhrnul tú teóriu. V rámci podpisu, samotné podpisovanie ako také a celá tá logika tej bezpečnosti je postavená na tom, že mám nejaký kľúč, privátny kľúč, ktorý má nejakú veľkosť a keď som zašifroval dokument, tak samozrejme to sa dá nejakým spôsobom prelomiť na základe superpočítačov a podobne. Ide o to, že ten kľúč je dostatočne veľký na to, aby garantoval, že v tom čase platnosti toho certifikátu nedokázal ho nikto prelomiť. To znamená, že platnosť tých certifikátov je veľmi podstatná. Ak mi vyprší platnosť certifikátu, nie je možné ďalej garantovať to, že dokument je ako keby podpísaný. Na toto nám slúži služba dlhodobého uchovávania. Keď si to predstavíme, tak je to štýle riešenia, že mám prvé oko reťaze, kde som podpísal ten podpis, alebo teda podpísal ten dokument. A ak chcem uchovávať ten dokument, že je platný aj v čase po platnosti tomu certifikátu, tak vždy v nejakom období zväčša raz ročne môžem pridať ďalšie oko reťaze, kde skrátka znovu podpíšem ten dokument, pridám mu časovú pečiatku a ten druhý certifikát, ktorý je technický certifikát pre long term preservation, čiže dlhodobé uchovávanie, tak mi predĺžuje platnosť tých podpisov a pečatí. To znamená, aj keď už ten pôvodný certifikát nie je platný, tak v čase, keď bol znova podpísaný, bol podpísaný certifikátom, ktorý je platný a teda tým nemohol byť zneužitý, zmenený alebo pozmenený. A každý rok, keď to prepodpisujem, tak za každým si udržujem tú platnosť tých dokumentov až po tú dobu, teda pokiaľ chcem. V rámci tohto napríklad máme dve riešenia. Jedno to, že chytím ten dokument a prepodpíšem ho ako taký. Samozrejme, tu sa nebavíme o tom, že robím archív máte dokumentov v DMS systéme alebo v niečom inom. Tu sa bavíme o tom, že zoberiem ten dokument, podpíšem a vrátim ho do archívu, čiže predĺžim platnosť toho dokumentu. Len si samozrejme evidujem, že ktorý ten dokument chcem podpísať. Ale čiže to je riešenie, ak potrebujem byť nejaký cost effective a podobne. Máme SaaSové riešenie, kde máte hash archív, to znamená, že neposiela sa samotný dokument mimo organizácií, ale do toho SaaSového riešenia pošleme len hash toho dokumentu a samozrejme metadáta. Následne tento hash podpisujeme a vytvárame report o predĺžovaní platnosti toho dokumentu, ktorý sa poskytuje zákazníkovi ako dôkaz, ktorý môže použiť v prípade súdneho sporu alebo čokoľvek. Čiže predĺžujeme len tie pečate bez nutnosti vlastnosti dokumentu. Dve veľké výhody: ochrana údajov, čiže nevidím dokument ani ako poskytovateľ dôverných služieb, necestujeme internetom, je to proste bezpečné. A veľmi druhý benefit je ten, že šetrím priestor. To znamená, že nemusím tie dokumenty celé skladovať niekde mimo, dvakrát, evidovať si verzie, nezaťažujem linku, skrátka posielam len malý hash. Dobre, aby sme prešli na nejakú tú praktickú stránku veci, tak ja by som si dovolil ukázať, ako to funguje v praxi. Nebudem to asi zdržovať, lebo aj z dôvodu krátkosti času a toho, ako to chceme vlastne ukazovať, nemá asi význam podpísať občianskym preukazom. Každopádne sú rôzne platformy, napríklad tá naša zonenfks.com, ktorá poskytuje väčšinu tej funkčnosti priamo zdarma, čiže máte rovno aj pečiatky, máte rovno podpisy, môžete podpísať občianskym preukazom čokoľvek. Tak
rovno zdarma, samozrejme, keď chcete nejaké ďalšie funkčnosti navyše, tak sú tam nejaké subscription modely. A on to umožňuje hneď 3 veci, čiže digitálny podpis, podpis QSCD kartou alebo občianskym preukazom teda, ale tiež aj podpis vzdialený, čiže vzdialeným certifikátom. Ja budem ukazovať ten vzdialený, aby sme si ukázali vyslovene, ako vyzerajú tie podpisy ako také. Ja som to skrátka nahral tie dokumenty, pridám si grafický podpis, aby som mal. Tiež to samozrejme môžem pridávať, spravovať, dávať rôzne, aké chcem. Vyberiem si certifikát, mám tu elektronický podpis, dokonalý elektronický podpis alebo kvalifikovaný. Začnem tým kvalifikovaným a automaticky si to stiahnem. Tu využijem ako druhý faktor mobilnú aplikáciu, kde si jednoducho naskenujem ten QR kód. Zadám si moje heslo, aby to bolo bezpečné, ak si ho pamätám. A zadám si odpoveď. Budeme mať novšiu teraz verziu, kedy sa to vykoná celé na pozadí, čiže by to malo byť ešte používateľsky príjemnejšie. Tu nemusím samozrejme viackrát zadávať PIN ako pri občianskom preukaze, hoď aj to sa dá nejakým spôsobom obísť. Samozrejme dokumenty sú podpísané a automaticky sa mi stiahli z servera. Keď sa pozriem na tie podpísané dokumenty, otvorím si prvý. Vidím, že tu mám grafický podpis, samozrejme, vidím, že mám všetky podpisy validné. Ako sme sa bavili, vidíme peknú zelenú fajku, s tým, že keď si pozrieme v detailoch certifikátu, tak tu máme tie informácie o tom, že sa jedná o kvalifikovaný certifikát, ktorý je na QSCD zariadení, a teda jedná sa o kvalifikovaný elektronický podpis. Kde nájdem časovú pečiatku? Vidím tu, že tento dokument obsahuje priloženú časovú pečiatku. Čiže toto je ten timestamp, o ktorom hovoríme. My si to môžeme pozrieť aj detailnejšie v tých properties toho dokumentu a vidíme tu, že máme timestamp detail, tu máme autoritu, môžeme si pozrieť ten certifikát aj vlastne viacej veci okolo toho, čiže vieme, že toto je kvalifikovaná časová pečiatka. Nemusí sa pravdepodobne takto nejak detailne overovať, stačí tu táto informácia, že obsahuje kvalifikovanú časovú pečiatku. Poďme si to teda porovnať s dokonalým elektronickým podpisom s kvalifikovaným štatútom, čiže znova si tam hodím tie dokumenty, ktoré som už podpísal, pridám si tam ďalší podpis. Vyberiem si dokonalý elektronický podpis a podpíšem ten dokument. QR kód, heslo. Pardon, 5, 4, 3, 9, 6, 2. Podpísať. Pre tento dokument by som mohol použiť aj nižšiu aplikáciu, máme aj vlastne pre samozrejme nižšie verzie telefónov. V prípade, že sa jedná o zdokonalý elektronický podpis a nekvalifikovaný, nedal som si to stiahnuť, dobre, nevadí, stiahnem si ten prvý. Pozrieme sa na ten elektronický podpis. Keď si pozrieme tú lištu podpisov, tak na prvý pohľad človek naozaj že nevidí žiadny rozdiel v tých podpisoch. A ak si pozriem ten detail, tu môžeme vidieť, že tento podpis z technického hľadiska nie je na QSCD zariadení. Teda privátny kľúč bol na QSCD zariadení. V tomto prípade to reálne nie je pravda, pretože naše riešenie pre dokonalý elektronický podpis ako SaaSová služba, my máme tie privátne kľúče uložené na common kritéria HSM, čiže to riešenie je technicky zhodné s kvalifikovaným elektronickým podpisom, čiže najvyššia úroveň bezpečnosti, aká môže byť v rámci tohto. S tým, že rozdiel je v tom procese, ako vydávame tie certifikáty a overujeme tie osoby a v tom, ako používame ten druhý faktor. Čiže keď sa bavíme o tej nejakej právnej istote, tak toto je o level nižšie s tým, že naozaj tuto je veľmi vysoká úroveň dôvernosti, teda dôveryhodnosti. Poďme si to teda ešte pozrieť na tej najnižšiu úroveň tých zdokonalého elektronického podpisu bez kvalifikovaného štatútu, aby sme si ešte pozreli rýchlo tento rozdiel. Znovu máme nejaký challenge. Generujem si kód. Podpísal som dokument.
Znovu môžem vidieť, že na prvý pohľad všetky tie podpisy vyzerajú rovnako. Musím sa pozrieť trošičku detailnejšie do tých podpisov. Tu vidím, že už to nie je modrý zámoček, nemám tu ten kvalifikovaný štatút a nemám tu ani informáciu o vydaní, o privátnom kľúče na nejaké common kritéria zariadenie, čiže QSCD zariadenie. Toto je hlavným rozdielom vlastne medzi týmito troma hlavnými úrovňami elektronických podpisov, kde dochádza k stotožneniu teda osoby alebo spoločnosti, kde sa certifikát vydáva priamo na meno toho držiteľa. OK, poďme si ešte pozrieť teda ten jednoduchý elektronický podpis, teda digitálny. Ak sem nahrám ten dokument, samozrejme nemôžem sem dať podpísaný dokument tým, že sa tu pridáva tá podpisová strana, tak by mi to zneplatnilo tie podpisy, lebo zmenil by som, modifikoval ten dokument. Čiže tento si podpíšem, samozrejme už nechce odo mňa ten dvojfaktor pokročilejší, tu mi vyžaduje SMS-ku, zadám si SMS kód. Vyhotovím tento digitálny podpis. V rámci tohto procesu samozrejme je možné použiť kľudne podpisový tablet, niečo iné, iný dvojfaktor, inú aplikáciu. To isté platí aj pri tých nižších úrovniach od tej kvalifikovanej. Ak sa pozriem na to, ako vyzerá ten dokument, tak hlavný rozdiel na tom, že síce mi vypíše, že podpis je platný, ale ak sa môžeme pozrieť, už je tu názov spoločnosti, ktorá vydala ten certifikát, alebo ktoré certifikátom sa podpisovalo, a už tu nie je moje meno ako podpisovej osoby. A môžem sa pozrieť na to, že mi pridalo podpisovú stranu, kde mi hovorí, dobre, Eduard Baraniak chcel podpísať tento dokument, mám tu jeho e-mail, mám tu jeho telefónne číslo, mám tu jeho IP adresu, je tu pridaná časová pečiatka, čiže viem, kedy to podpísal, viem, do akého prístupu, s akými vecami, do akého systému, s akými prístupmi prístupoval. Tu je možné realizovať viacero vecí. Veľmi často sa pýtajú ľudia, že akým spôsobom môže zabezpečiť ten workflow toho podpisovania. Je to veľmi jednoduché. Tu napríklad môžeme poskytovať schránku. Človek si môže vytvoriť správu buď s digitálnym podpisom alebo elektronickým podpisom. V rámci vytvárania tej správy si môžem zvoliť, či vyžadujem kvalifikovaný elektronický podpis, zdokonalený elektronický podpis alebo zdokonalený elektronický podpis bez kvalifikovaného štatútu. Môžem si tu dať viacero dokumentov, tiež môžem si určovať miesta, kam sa mi dávajú tie grafické podpisy pre jednotlivé osoby. Pre krátkosť času to tu nebudem ukazovať úplne do detailu. Tiež to samozrejme zabezpečuje to, že ak podpisujem, tak keď podpíšem dokument svojím kvalifikovaným elektronickým podpisom a pošlem ho protistrane, tak spolieham sa na to, že ona to podpíše a pošle mi naspäť v opačnom prípade. Som im len poslal za mňa podpísaný dokument. Čiže toto tiež zabezpečuje to, že počká na obidve strany, než podpíšu a až potom umožní stiahnutie tých dokumentov. Čiže zabezpečuje to aj ten workflow toho podpisu na tú security okolo toho. Tiež si samozrejme viem pridať osobu ako právnika, ktorý mi to všetko skontroluje. Pri tej schránke, keď sa na to pozrieme, tu sme napríklad niečo podpisovali, my to samozrejme používame bežne, tak v tom dokumente vidíme aj nejaké ďalšie detaily. Môžem si aj zvoliť časovú pečiatku, môže byť bez, vidím, že sú tu tie podpisy platné. Tu mi ešte hovorí, či som to podpísal občianskym preukazom alebo niečím iným, čiže mi to krásne identifikuje a môžem si to stiahnuť. Samozrejme, tu môžeme vidieť, kolega mi prichystal dokumenty, podpisoval som ja a môj spoločník, čiže dvaja štatutári a on to celé manažoval. Čiže nemusím si to obhospodarovať sám, môže byť nejaká tretia strana v rámci toho podpisov workflow, ktorá mi tie dokumenty prichystá, dá na podpis, označíte miesta, kde sa má dať ten grafický podpis a celé sa to zrealizuje. Samozrejme, toto je SaaSová služba ako taká, on-premisové riešenia sa dajú upravovať podľa toho, čo ten človek potrebuje v rámci svojho riešenia. Grafický podpis, samozrejme môžem mať ľubovoľný grafický podpis, môžem si podpísať perom, papier, vyfotiť, môžem dať razítko, môžem si urobiť nejaký grafický podpis vygenerovaný, môžem mať v tom logo, čokoľvek, čiže buď sa vygenerujem, nahrám si nejaký, alebo si ho nakreslím priamo v tomto, alebo použijem zase nejaký podpisový tablet, ktorý mi to zabezpečí ako také. Časové pečiatky tiež si viem manažovať samozrejme, potrebujem ich non-stop, a tiež tu vieme manažovať nejaké spoločnosti a podobne na základe, na vydávanie napríklad tých pečatí, kde môžem manažovať aj zamestnancov, komu vydávam ten certifikát a nejakým spôsobom si poviem, že dobre, ty budeš mať tento certifikát, oddelenie, finančné oddelenie, meno, priezvisko a podobne. Dobre, nechcem z toho robiť zase promo nejakého nášho produktu, čiže by som prešiel naspäť do tej prezentácii.
Chcel by som ešte vysvetliť jednu veľmi rýchlu vec, asi už som trošku off time a ešte máme otázky. Tak to len skrátim. SaaSové riešenia, samozrejme, naše SaaSové riešenia, na ktoré sa môžete integrovať APIčkom alebo používať priamo cez web. Veľmi jednoduché použitie, ale samozrejme nie je to 100% prispôsobené procesu toho zákazníka, čiže je možné z nejakých dôvodov chcieť aj on-premise riešenie. On-premise riešenie, ak si vydávam kvalifikovaný certifikát napríklad, a dám si na svoje zariadenie, tak je to samozrejme plne v poriadku, je QSCD, certifikačná autorita to skontroluje a môžem ho používať. Ak by som chcel ale vydávať certifikáty môjim zákazníkom, aby som to mal ako on-premise, dá sa to, ale v tom prípade je nevyhnutné, aby to on-premise riešenie spravovala výhradne certifikačná autorita a aby toto riešenie prešlo aj auditom, certifikačná autorita musí mať mimoriadny audit a musí toto odprezentovať aj NBU, pretože de facto vydávame občianske preukazy na strane nášho klienta, čiže musí to byť v výhradnom kontrole certifikačnej autority. Samozrejme, nižšie úrovne sa už dajú ovplyvňovať podľa toho, že či sa jedná o zdokonalený elektronický podpis kvalifikovaným štatútom alebo zdokonalený elektronický podpis. Trošku som natiahol čas, ospravedlňujem sa. Máme asi otázky. Ja si zavolám na pomoc môjho technického riaditeľa, lebo vôbec netuším, čo ste sa pýtali a mi to trošku pomôže zmanažovať. A tiež, ak by bolo nejaké veľmi striktne technické otázky, predsa len je to technický riaditeľ a vie to určite viacej, prípadne ma doplní alebo opraví. No, aká bola prvá otázka? Tak, dobrý deň. Ako prvá otázka, najzaujímavejšia je, aké novinky prinesie eIDAS 2.0? OK, na túto tému spravíme samostatný webinár, lebo je to naozaj že obsiahla téma na ďalších minimálne 45 minút, ale ak by som mal veľmi v rýchlosti povedať, keď sa pozrieme napríklad na tie naše mandátne certifikáty na Slovensku, tak jedna z tých noviniek eIDAS 2 je vlastne kvalifikované atribúty, aby sme mali zjednotený nejaký štýl týchto atribútov a mohli sme mať v tom certifikáte viacej informácií, nie len teda, že meno, priezvisko a podobne, ale aby som tam mohol mať napríklad informáciu o tom, že či mám vodičský preukaz nejakého oprávnenia, či mám lodičák, alebo či mám nejaké ďalšie veci, ktorými sa chcem prezentovať, alebo teda preukazovať. Čiže to je jedna z tých zmien. Ďalšou zmenou je nejaký e-wallet, alebo teda jednotný wallet na doklady, ktorý neobsahuje len to, že budem mať doklady ako také v mobilnom zariadení, ale bude nám poskytovať nejaké ďalšie funkcie ako história transakcií. V neskoršej dobe tam má pribudnúť zdokonalený elektronický podpis. Samozrejme v nejakých asi obmedzeniach, záleží od toho, čo tam všetko bude robiť. S tým, že je to také akože ešte vec, že pre občanov by toto riešenie alebo tieto riešenia mali byť zdarma, ale podniky pre tú autentifikáciu a využívanie týchto služieb by pravdepodobne budú platiť teda. To je zatiaľ ako taká nejaká hlavná myšlienka, aby som to veľmi v rýchlosti povedal, ale vrem, na túto tému ešte spravíme samostatný webinár, lebo to je naozaj že dlhá téma. Takisto ďalšia z takých otázok, ktorá je tu veľmi dobre hodnotená, je, akým spôsobom vie zákazník zistiť úroveň a právosť elektronického podpisu, prípadne do akej miery je bezpečný. No, tu sme to vlastne viac menej vysvetľovali, ukazoval som to na tých príkladoch. Overiť si to môžeme takto. Ak to overujeme cez bežné nástroje, napríklad Acrobat Reader, tak on mi tam akože vyhodí tie informácie, ale nie je to nejaká služba kvalifikovaného dôveryhodného overenia, čiže na to ešte aj poskytovateľ dôveryhodných služieb poskytuje nástroje, ktorými dá kvalifikovanú validáciu, čiže kvalifikované potvrdenie, že dokument je naozaj v poriadku. Čiže sú na to ešte služby, ktoré poskytujú certifikačné autority a úplne najideálnejšie, keď sa využívajú práve prostriedky autorít, ktoré to validujú, majú pokročilejšie metódy overenia, čiže hneď aj povedia, že čo je a čo nie je v poriadku. Ďalšia otázka je tu, spravujem účtovníctvo desiatkám firiem, ako mám tento proces nastaviť? Mandátnym certifikátom, splnomocnením a mojím certifikátom, prípadne pečaťou? No, dobrá otázka. Ja by som odporúčal, aby si každý nastavil certifikát pre tú spoločnosť a nastavil si proces tak, aby tá spoločnosť mala pod kontrolou to, čo sa podpisuje von, alebo v opačnom prípade teda môže sa podpisovať svojou pečaťou a podpisovať v zastúpení vyslovene, že mám plnú moc na túto realizáciu tejto činnosti a podpisujem to ako také. S tým, že ja by som využil pečať, lebo nemám tam svoje osobné údaje, pečati mám verejné údaje spoločnosti, čiže mám tam názov spoločnosti, IČO, sídlo
Ak chcem, môžem v tej pečati mať napríklad oddelenie a nemusím tam mať osobu, čiže je úplne v pohode, že napríklad posielam von faktúry. Ak sa bavíme o komunikácii s finančnou správou, tak tam zase to funguje na tých vlastne splnomocniach alebo teda prístupoch k tým boxom alebo teda schránkam na finančnej správe jednotlivých inštitúcií, čiže tam je to asi poriešené s tým, že potrebujeme podpísať kvalifikovaným elektronickým certifikátom s kvalifikovanou časovou pečiatkou, čiže tam je asi tá odpoveď priamo čiara. Ďalšia z otázok, ktorá sa nám dostala do postredia je, že či bude sprístupnený záznam z tohto webinára. Netuším, musím sa spýtať Míra, ale podľa mňa akože chceli to aj sekať na nejaké LinkedIn posty, takže verím, že áno. Áno, a čo sa týka potom ďalšej, musí sa vykonávať podpisovanie v rozhraní komerčných služieb, alebo sa môžu zmluvy vyhotovené vo formáte PDF elektronicky podpisovať aj v rámci programu Adobe Reader? Áno, môžu. Dám dva príklady. Ak mám kartičku, pripojím si do počítača, Acrobat Reader mi skrátka nájde ten certifikát, nastane tam, že využijem časových pečiatok, ešte aj tí platený služia, som si použil toho, podpísal toho viacej a viem využiť aj Acrobat Reader. Ak mám napríklad vzdialený certifikát a chcem využiť Acrobat Reader, my napríklad používame Virtual Smart Card, ktorý mi prezentuje vzdialený certifikát do počítača, ako keby to bola zasunutá karta a v tom prípade viem podpisovať aj Acrobat Readerom, aj dokonca vzdialeným certifikátom. Takisto ako môžem podpisovať napríklad týmto vzdialeným certifikátom na Slovensko.sk. Ak sa prihlásim Slovenskom mobil, vlastne občiansku už nemusím vyťahnuť. Čiže je to možné. Samozrejme, asi by som si skôr vybral tie onlineové riešenia, lebo viem si tam nahodiť kopec dokumentov, viem si to nejak manažovať, mám tam históriu. Ale je to akože preferencia nástrojov. Podpisových nástrojov je strašne veľa. Naozaj. Teraz aj Slovensko Digital vypublikovalo podpisový nástroj, ktorý tiež nevyzerá úplne márne. Všetci skoro poskytovaní dôveryhodní sú, že poskytujú podpisový nástroj zdarma, tak ako aj doteraz poskytovať. Na Slovensku máme podpisový nástroj, myslím si, že v tomto si už človek môže vybrať čokoľvek, čo potrebuje. Tak ďalšia z otázok je, keď mám veľa zamestnancov, potrebujem pre každého certifikát alebo stačí mi jedna pečať? Toto si môžem zvoliť, môžem mať jednu pečať na finančné oddelenie, môžem mať jednu pečať za firmu. To je dôležité uvedomiť si, že ako sa chcem chrániť voči tým zamestnancom, pretože síce im môžem veriť, ale nemusím vo všetkom a chcem vedieť, kto mi čo podpísal. Čiže toto je skôr biznisová preferencia toho človeka. Samozrejme, treba si uvedomiť, že kvalifikovaná kvalifikovaná pečať je vlastne podpis firmy, hej, takže to je konanie za spoločnosť. Že vážil by som si to, ako to budem používať, ako budem podpisovať, ako s tým budem fungovať, komu to dám, komu to nedám a keď už to niekomu dám, tak by som chcel vedieť, že to podpísal on, alebo minimálne to oddelenie. A potom asi posledná otázka, na ktorú ešte máme čas, je, akým spôsobom funguje integrácia pomocou API? Odosielame k vám celý dokument, alebo je princíp podobný ako pri archivácii? API máme široké. To znamená, že my môžeme poslať celý dokument do schránky a vytvoriť celý ten podpisový workflow. Môžeme poslať dokument ako taký a vytvoriť podpísanie vyslovene v tom podpisovom komponente ako takom. Momentálne, pokiaľ nemáme tam, že sa posiela iba hash a vytvára sa ten podpis, toto tam momentálne sa mi zdá nemáme. Ak by bola taká požiadavka, inak zaujímavá požiadavka, ďakujem. Možno, že by sme to aj spravili. Zaujímavé. Tak vzhľadom na čas predpokladám, že asi sme celé toto môžeme ukončiť, toto okienko. Si mi spravil moderátora. Dobre, ďakujem veľmi pekne, dáme si nejakých 5 minút prestávku a prejdeme do druhého bloku, kde sa budeme baviť o umelej inteligencii a kybernetickej bezpečnosti. Prajem krásny deň. Podobne krásny deň.